Nastavil som vám telefon, aby vám pípol každé ráno, aby ste si dali lieky. Hej. Aby ste nezabudli. Dobre? Ďakujem. A... Ďakujem. Tu máte... Na taxík. Ale pán doktor... Zoberte si. Ďakujem. Ďakujem. Viete, pán doktor, ja už mám 80, ale takého človeka, ako ste vy, som v živote nestretla, tak by som vám teda rada povedala jedno také moje tajomstvo. Viete, v tej taške, čo mám doma, mám 50 000 eur. Moje celoživotné úspory. Teta, a to prečo nemáte v banke? Lebo toto je istejšie. No, tak... Viete, ja nemám ani deti, ani nejakú rodinu. A keď mi je ťažko, tak počítam si svoje peniažky. No tak vás by som si určite neobjednávala. Moja taška. Kde ste ju vzali? Vlámali ste sa mi do bytu? To je vaše? Super. Celý deň pátram, kto si to u mňa v taxiku zabudol. No, dúfam, že ste ju neotvorili. Ale naopak, otvoril. Hľadal som, komu patrí, ale okrem peňazí som v nej nenašiel nič. Moje peniažteky. Koľko ste mi z nich ukradli? Ale čo, bláznite, teta, nič? Nie? No tak to sa uvidí, ja si ich porátam. Ak mi tu chýba čo i len centík, udám vás. A kde je ten môj taxík? Pozrite, veď ja som taxík. Ak potrebujete, zaveziem vás. Veď máte mi z čoho zaplatiť. No, určite. Aby ste zistili, kde bývam. A v noci prídete, okradnete ma a zabijete. Aha, to bude môj taxík. Áno. Pán doktor, a vy sa zastavte. Vrátim vám tých 10 eur. No, prepáčte, dispečing. To mi mohla vrátiť už aj teraz, ne? Prečo mňa neprekvapuje, že okrem peňazí nemá na svete nič iné? Ako zdanie klame. Zhulvatá je zrazu hrdina. A milá, stará teta je mamonárska bosorka. Tak to len, ty si stále rovnaký. Drzý, nepríjemný, sarkastický, ale v skutočnosti láskavý. A brutálne osamelý. To vieš čo, ja si to premyslím a keď sa rozhodnem, že chcem život stráviť s tebou a tvojimi tromi spolubývajúcimi, rozviem sa. A už len dvaja spolubývajúci, lebo hrdlička sa žení. Čože? A bude sa sťahovať preč a to mi vlastne pripomína, že musím ísť organizovať oslavy zásnub. Takže... Hodíte ma? Nie. Drž sa. Dreams in my mind. Next time that I view in my